Takže, čaute ľudia, vítam vás pri dneškajšom len takom tutoriáli. A ja som Doxy a ideme ako stiahnuť Minecraft bez vírusu a všetky verzie. Prepočte. Takže najprv si zapneme Chrome, napíšeme Java, to vám dám aj do popisku videa tú stránku. A tu máte hneď prvé download Java. Ja už mám stiahnutú, ja si ju druhýkrát nejdem stiahovať, ale dáte toto, potom si ju zapnete. Ale ja keď som si to stiahoval, ja som si iba stiahol, potom stiahol som si Minecraft a už mi išla, nič som s ňou nerobil. A Minecraft teraz, mám to v záložkách. Toto vám dám v popisku videa. Dáte si stiahnuť iba normálne, ako keď si čo iné stiahujete. Je to Team Extreme. A je to fakt dobrý Minecraft. Potom dáte odpíšete toto, to určite viete, ale môžem to aj odpísať. Teraz neviem, aké je tam to. Dáte stáhnuť. A to sa vám stiahne, na to, že mám stiahnuté, tak ja to zbytočne idem zase stiahovať. Potom, keď sa na to stiahne, tak budete to mať ešte tam. Keď sa vám to stiahne, roztvoríte si to, ukážem vám takto Minecraft. Potom vám bude ešte launcher. To sa rýchlo, toho sa nebojte. Bude sa vám launcher. A ak som chcel na plochu, tak to som si CS100, kde som to mal som to v štarte, mal som Minecraft, tak ja som si to tak vybral, lebo to budete mať v štarte, ak vám to nedá na plochu. To si dáte meno. Ja si dám meno, ako sa volám na YouTube. Doxy. Poďte play. Máte tu, vidíte, všetky od 1.0 po 1.09. Môžeme skúsiť na 1.7. Dáte si napríklad 1.7.9. No neviem, to je vaša voľba. Na aký napríklad budete mať server alebo tak. A vidíte, aj pri 1.5.2 máte tento oranžový a tu máte červený a tu máte takto server, čo tu mám. To na to nemám taký server, tak ja si dám toto a to každý vie, ale môžem ukázať 1.7.9 sú aj také rozdiely ako 1.5.2, že keď spadnete, čakajte, nie je tu, keď spadnete, tak urobí sa taký krúžok a tak. A to by bolo z tohto videjka všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like alebo odber. Poradil by som aj o tom strašne odber. A určite bude ešte veľa videí. Ak radšej dislike nedávajte, ak chcete dať dislike, ak sa vám videjko nepáčilo, tak radšej si ho vypnite. A čau!